Na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Zavítala k nám kozmická návšteva Majka. Všetko bolo dobre dovtedy, kým sme vedeli o nej iba my. No len čo dospelí uverili, že návšteva z kozmu skutočne jestvuje, všetko sa zamotalo. Senzácia, dejinná udalosť. Majka, hrdinka tlačovej konferencie. Majka o to vôbec nestojí. Má starosti. Musí nadviazať spojenie so systémom Felix. Systém Felix jej dodá nový zdroj energie, ktorú Majka potrebuje. Majka nie je obyčajné dievčatko. Všetku svoju silu čerpá z malej škatulky, ktorú nosí za opaskou. Nič nie je, ani nepije. Majkine neuveriteľné schopnosti zaujímajú už kdekoho. A kto je napríklad ten záhadný cudzinec? Čo má za ľubom? Na zemi sú deti, ve vesmíru letí, ti krúžaním len samé atomy. Hviezdy ulíhajú, aj deti, čo sa hrajú, možno tak je sto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Také krásne šaty. A on ich celkom zničil. Čo si robil, prosím ťa? Neprpli sa, jedz poriadne. Vieš predsa, že hrachovú nemám rád. Nepreberaj, lebo nedostaneš nič. V hoteli si dám rezeň. A kde vezmeš peniaze? Nepotrebujem. Stačí podpísať lístok. Karol Čutka, 6B. Čo aj klameš, ty? Babka, asi nemáš šajnu, čo je to tajomník. Ešte slovo a tajomník dostane poza uši. Kto prišiel pre doktora? Doktor Kamenistý nie je doma. Hľadáme Karola Čutku. Ten je už rok na montáži v Iráne. To bude asi omyl. Nie. Inžinier Čutka je môj syn. My hľadáme tajomníka Čutku. To som ja. Nešaškuj a buď slušný. Chceme sa ti poďakovať, chlapče. Dopočuli sme sa, že sú s tebou všetci spokojní. To je súdruh doktor Pavlík. A to je súdruh námestník Petrík. Karol Čutka, 6B. Svoju funkciu vykonávaš znamenite. Funkciu? Si predsa jej tajomník. Áno, ale prosím, nemôžem za to, že si ma vybrala. To je v poriadku. Lenže delegátka z Gurunu sa ododnes považuje za štátnu návštevu. A jej tajomník sa tak automaticky stáva štátnym zamestnancom. No a? Že dostaneš plat. Plat? Za čo? Veď mám prázdniny. Tým lepšie. Aspoň máš dosť času venovať sa plne svojej práci. A pretože toho bude dosť, o niektoré záležitosti slečny Majky sa bude starať aj tu súdruh doktor Pavlík. A ja? Už nebudem tajomníkom? Akože by nie. Pravda, že budeš. Doktor Pavlík bude tvoj tajomník. Prosím. No prosím. Viem, pani Čutková, je to prianamienšom nezvyčajné. Prepáčte, že sme vás tak prepadli. Bez ohlásenia. Dovidenia. Svet zošalel.
Jeden ako druhý. Do posledného detailu. Prosím, tu je kúsok torty, ktorú vyrobila predtým, než začala reprodukovať. Ostatné kufriky urobila až potom. Aj s touto tortou. Majú rovnakú chuť. Akože to robila? Takto. Zaujímavé. Neuveriteľné. Kolosálne. Môže rozmnožiť čokoľvek na svete. Stačí jeden jediný exemplár. Peniaze, zlato, samopaly, bomby, tanky. Tanky neviem. Ak to závisí od rozpätia rúk. Naši chlapci by už tie ručičky rozťahli. Čo by za takúto reklamu dala hociktorá filmová hviezda? Muž, ktorý vyprovokoval experiment storočia. Cudzinec skúša návštevníčku z iného sveta. Čudné mravy na konferencii v Čabovciach. Kto poslal muža s kufríkom? Všade ste na prvej strane 4711. Za danej situácie inak sa nedalo. Snažil som sa. Kto ešte z našich ľudí rozpráva po slovensky? Fred Novák. Fred Novák? Aha. Osobné údaje 2940. 2940. Dominik Forestier. 3 roky za podvod, 10 rokov za únos, po úteku z väzenia, zmena mena na Salomon Kreozot. Teraz Fred Novák, inštruktor operácie Púpava. Beriem.